Zdravím vás, svet sa, otria sa v základoch. Geopolitické napätie, ekonomická neistota, je toho skrátka veľa. A presne uprostred tohto chaosu stojí Bitcoin. Tak sa poďme spolu pozrieť na to, či ho tieto turbulentné sily posielajú ku dnu, alebo mu naopak dláždia cestu k jeho najväčšiemu úspechu. Tak, ideme na to. Na trhoch je cítiť, povedal by som, až hmatateľnú nervozitu. Všetci hľadajú nejaké bezpečné útočisko. No a otázka znie, je Bitcoin tým digitálnym zlatom, ku ktorému sa všetci utiekajú v zlých časoch? Alebo je to len ďalšie rizikové aktívum, ktoré stiahne so sebou vlna výpredajov? Práve toto je tá dilema, ktorú sa dnes pokúsime rozlúsknuť. Dobre, prejdeme si to v 4 hlavných bodoch. Začneme tak zhora, globálnym pohľadom. Potom si priblížime situáciu priamo na kryptotrhu. Pozrieme sa aj na stratégie tých, ktorí povedzme idú proti prúdu. A na záver sa pozrieme do budúcnosti, ktorá je možno, doslova hviezdná. Takže poďme pekne od začiatku. Aby sme pochopili, čo sa deje s Bitcoinom, musíme najprv pochopiť širší kontext. Finančné trhy sú dnes ako jeden obrovský tlakový hrniec. Či už sú to vojnové konflikty alebo strach z recesie, každá jedna správa má takmer okamžitý dopad na všetko. A áno, Bitcoin nie je žiadna výnimka. A viete, toto asi najlepšie vystihuje citát stratéga Eda Yardeniho, ktorý vo svojom článku pre CoinDesk priniesol Shaurya Malva. Hovorí, že americká ekonomika uviazla medzi Iránom a tvrdou realitou. A to je, myslím, dokonalý obraz toho extrémneho napätia, ktorému trhy práve teraz čelia. A toto nie sú len nejaké pocity. Pozrite sa na tie čísla. Ropa letí nad $100. Akcie padajú o viac ako 2%. Dolár naopak posilňuje, lebo sa vníma ako bezpečný prístav. A tzv. Index strachu, VIX, je na najvyššej úrovni za posledné mesiace. Toto všetko sú jasné signály, že investori utekajú od rizika. A tento strach má aj svoje konkrétne číslo. Spomínaný Ed Yardeni zvýšil pravdepodobnosť krachu amerického akciového trhu na, a teraz sa podržte, 35%. To je skok z pôvodných 20. Je to obrovský nárast, ktorý nám hovorí, že situácia je naozaj vážna. Dobre, poďme teraz z globálneho pohľadu priamo do sveta krypta. Ako sa táto celosvetová panika prejavuje tam? Človek by čakal, že Bitcoin ako relatívne rizikové aktívum bude padať ruka v ruke s akciami. Ale je to naozaj tak? Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v skutočnosti. Podľa dát, ktoré analyzoval Shaurya Malva, tu máme celkom prekvapenie. Zatiaľ čo akcie išli strmo dole a ropa vyletela hore, Bitcoin sa za posledný týždeň v podstate nepohol. Drží si svoju pozíciu. A to samozrejme otvára zaujímavé otázky o tom, aká je vlastne jeho úloha v dnešnom svete. Ale pod povrchom to vyzerá úplne inak. Tam vládne čistá panika. Aniket Verma v článku pre Benzinga upozorňuje na index strachu a chamtivosti, ktorý sa prepadol na hodnotu 8 zo 100. To je kategória extrémny strach. Znamená to, že veľa ľudí to jednoducho vzdáva a predáva. A tento strach vidíme aj v číslach. Konkrétne v masívnych likvidáciách. Len za posledných 24 hodín bolo z trhu vymazaných viac ako $340 miliónov. A čo je dôležité, väčšinou išlo o tzv. Dlhé pozície, teda stavky na rast. Pre bíkov je to teda obrovská rana. Takže otázka je, prečo sa cena Bitcoinu drží, keď je na trhu taký strach. Výskum Grega Cipolára z NIDIG, ktorý bol citovaný v CoinDesk, prináša zaujímavú odpoveď. Ukazuje, že len zhruba štvrtinu pohybov ceny Bitcoinu možno vysvetliť tým, čo sa deje na akciových trhoch. Tie zvyšné 3/4, tie sú poháňané faktormi, ktoré sú jedinečné pre svet kryptomien. A práve preto, napriek všetkému tomu krátkodobému strachu, tu máme skupinu investorov, ktorí to vidia úplne inak. Pre nich je táto situácia skôr príležitosť. Tak sa poďme pozrieť na stratégiu tých, ktorí veria v Bitcoin z dlhodobého hľadiska. A asi nikto túto stratégiu nesymbolizuje lepšie ako Michael Saylor a jeho firma MicroStrategy. Ako informoval Ronnie Roy pre Crypto News, táto firma drží viac ako 720 000 bitcoinov. Len si skúšte predstaviť to množstvo, to je naozaj ohromujúce číslo. A to ich presvedčenie je, zdá sa, neotrasiteľné. Aj keď cena bitcoinu klesla pod ich priemernú nákupnú cenu, Saylor naznačil, že sa chystajú na ďalší, v poradí už 101. nákup. To je doslova učebnicový príklad stratégie kupovať v poklese. A na čom je takéto presvedčenie vlastne založené? Nuž, jedným z najznámejších modelov, o ktorých sa opierajú, je tzv. Stock to flow. Veľmi zjednodušene povedané, tento model hodnotí Bitcoin podľa jeho digitálnej vzácnosti. Podobne ako by sme hodnotili zlato alebo striebro.
Ale ako ukazuje Deba Sripatra v článku pre Coinpedia, ani zástancovia tohto modelu nemajú úplne rovnaký názor. Analytik s prezývkou Plan B predpovedá priemernú cenu $500,000. Na druhej strane analytik Bobby A je oveľa opatrnejší a hovorí skôr o cieli na úrovni 200 až 250 tisíc. Takže vidíme, že ani ten dlhodobý výhľad nie je úplne bez debát. A teraz sa od týchto pozemských problémov a debát presunieme k vízii, ktorá je, skutočne z iného sveta. Poďme sa pozrieť na asi najambicioznejší plán, aký kedy pre budúcnosť Bitcoinu vznikol. Tento odvážny výrok patrí Philipovi Johnstonovi, šéfovi firmy StarCloud, a zaznamenal ho Braden Lindrea v Cointelegraph. Je to radikálne riešenie problému s energiou. Johnston v podstate hovorí: prečo by sme to robili tu na Zemi, keď to môžeme robiť vo vesmíre? A pozor, toto nie je len nejaká sci-fi fantázia. Spoločnosť StarCloud, ktorú podporuje technologický gigant Nvidia, to myslí smrteľne vážne. Plánujú to uskutočniť už tento rok a stať sa tak úplne prvou firmou, ktorá bude ťažiť Bitcoin mimo našej planéty. Tá logika za tým je celkom priamočiara. Dopyt po energii tu na Zemi, najmä kvôli umelej inteligencie, doslova exploduje. Riešením by mohli byť solárne dátové centrá na obežnej dráhe. A teraz prichádza to fascinujúce. Prevádzka tých špeciálnych zariadení na ťažbu Bitcoinu, tzv. ASICov, je vo vesmíre oveľa lacnejšia. To by mohlo otvoriť dvere úplne novému priemyslu. Takže tuto máme. Prešli sme si cestu od krátkodobej paniky a extrémneho strachu cez neochvejne presvedčenie dlhodobých investorov až po víziu ťažby na obežnej dráhe. A to nás privádza k finálnej otázke. Je možné, že ten najväčší potenciál Bitcoinu nespočíva v tom, ako prekoná pozemské krízy, ale v tom, ako ďaleko dokáže dosiahnuť ku hviezdam? Celý tento komplexný obraz sme dokázali poskladať vďaka pochtivej práci novinárov z médií ako CoinDesk, Benzinga, Coinpedia, Cointelegraph a Crypto.news. Práve oni nám umožňujú nahliadnúť do týchto zložitých súvislostí a vidieť veci z viacerých uhlov. Ďakujeme vám za pozornosť. Ak vám táto naša analýza pomohla trochu sa zorientovať v tom, čo sa dnes okolo Bitcoinu deje, budeme naozaj vďační za akúkoľvek formu podpory, či už je to odber alebo hodnotenie. Pomôže nám to aj na budúce priniesť jasný pohľad na zložité témy. Majte sa dobre.